sedeli sme v aute a sme na Rafali. Rafali sme, no. Spomaľ máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju len šiestým zmyslom. Mám závrat. No a nič, sedeli sme v aute a sme na Rafali. Rafali sme, no. A to čo znamená? Išli sme do Spišskej, do bordelu. Čo dostali sme šmík? Ako sa to... Šofér mal 2,5 promile. Šofér išiel do nemocnice. Ja som pil, ja som sedel vzadu. A vodič? A vodič bol za volantom, nie? Ale pil tiež za volantom? No nepil. Nepil? Ale už sadol do auta s 2,5 promilami. No, je dosekaný trošku. To je môj brat. Aha, a nebali ste sa, že mali opil? Nie. Ani ste mu nepovedali ničo možné? Nie, celú cestu prešiel, do Pšinský kopec prejsť, to je ako frajerina. 2,5 promile, keď má, tak to je frajerina prejsť do Pšinský kopec. Nič mu není, otraz mozgu má. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. A ja vám za rozhovor, toto všetko v poriadku. Každý sme mali 2,5 promile. Ja nie, ja som trezvý. No, on je trezvý, ale nemá vodičák. A kde ste? Tu asi vyletel, chalan. Tu asi vyletel a tam dopadol. Pozrite na to auto. Má vybité všetky šiby. Nikto to môže ísť na šrotovisku do takára. Ber toto z Denova. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Výborne. Dobre, teraz pôjdeme tak. Aká fuka? David. No. Fundeluka. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Výborne. A 5? Tu. 5 plus 5? 10. Ty, výborne. No, a teraz 100 plus 100. 100 plus 100? 200. Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? 9. Dobre. Aká fuka? Kafuka. Funde? Funde. Luka. Luka. Dobre, a kapra ľahšie poví. Kapra. Dobre, a poď tu prečítať. Tu prečítaš, pánu policajto? Čítaj. Ko-i. Motorku. Jak? Motorku. Toto motorko, a toto? A tamto hore? Zidan. No, dobre. To už prečítam. Toto som napísal jeho diktát. Čítaj toto tu. Ko-i. So. 40. Dobre. A toto písmenko je jaké? Toto tu. Pozná tyč. Nie, ty. Jaké? Neznam. Jaké písmenko? No, on čo má na čiapke? Čítaj, David. Zidan. Daj tú čiapku. Koľko minúty? Pomali Či jak fareste denáš? Takoj. Uši jak má kon a červené má oči. On zakričí, tak potom sa objaví. To je jasná vec, ja som... Už. Či koľko minúty? Pomali Či jak fareste denáš? Takoj. Má také zuby, že nám niečo spraví.